Všetkým dobrý deň. Chcem prezentovať pre vás zaujímavý obchod. A ten obchod bude slúžiť pre vás a samozrejme aj pre nás. Tak trošku chcem rozpoviesť vám o tom obchode, do ktorého som vás pozval. Prepáčte za môj prízvuk slovenský, ale snažíme sa hovoriť po slovensky. Začneme. Zostala vám posteľ po vašim deťom, ktorú už nepoužívate a ktorú aj škoda aj vyhodiť. Lebo máte nejaký koček, ktorý tiež stojí vám na balkóne alebo v pivnici a zavadža vám. Lebo máte nejaké topánky, ktoré tiež je v výbornom stave, ale už trošku maličky pre vaše deti. Potrebujete ste motorku, lebo bicykl, lebo nejaké kočiky pre vaše deti, alebo ešte nejaká hračka pre vaše deti. Tak nech sa páči. Aký pekne na hrdelníky. Aký pekne na rámky. Chcem prezentovať pre vás detský obchod, komisionálny obchod detského oblečenia. Čo to znamená? Vy ste môžete doniesť nejaké svoje oblečenie, ktoré ste už nepoužívajú vaše deti. Nesidie veľkosť, ale je to v výbornom dobrom stave. Môže byť to nejaká značková vec, ktorú tiež škoda vyhodiť. Tak nech sa páči, pozývame vás do našho obchodu a vy ste môžete sem doniesť a my sme rovno budeme predávať pre vás. Nielen ste môžete doniesť svoje oblečenie a takisto aj nakúpiť to niečo pre seba a pre vaše deti. Každý deň naše deti rastú a každý deň budú potrebovať nejaké nové oblečenie. A to kopa veľa tých peniazov ste musíte minúť na to. Tak pripravili sme pre vás ten obchod, kde ste môžete nakúpiť lacno, kvalitné a kľudne ste budete cítiť seba, pretože čo snažíme sa pre vás. Tak pozývame vás do našeho novootvorenej predajne Maša a Medveď komisionálneho oblečenia. Nech sa páči. Chyba vám taká zaujímavá čapica? Tak pozývame vás. Tak poďte, vtrhnite. Pracovné povolenia, či majú? Dobrý deň. Dobrý deň, Maťak. Dobrý deň. No toto. To je paráda. No aké to máte tu psané pekne?